Kto by nepoznal Škandinávsku, ale poznáte aj túto pastu, do ktorej som dokonca aj ja jedenkrát spadol a preto som si už dobre zapamätal. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri dnešnom videu, kde si ukážeme takú, nazvime to fintu škandinávskej obrane, ale ktorú môže spraviť biely. No ale ešte predtým, než spravíme prvé ťahy, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like na video, alebo mi do komentáru napíšte, aké sú vaše obľúbené otvorenia, alebo mi môžete dať kľudne aj link na vašu partiu, nejakú peknú na Ličesi alebo na Českome. No, škandinávska obrana začína ťahmi E4 D5, AXD5, dáma krát D5, jazdec na C3 je napadnutá dáma, dáma A5, to je všetko štandard. No a ja som bol teda čierny, ja som tú partiu prehral, čo som spomínal, ale tu teda biely zahral B4. Samozrejme, tento ťah poznám a ani nijak ma akože veľmi neprekvapil a som si povedal, že okej, však vezmem to, je to pešiak. No a biely vyskakuje jazdcom na B5, chce dať proste jednoducho takúto nejakú vidličku na kráľa a na väžu, takže ten čierny sa tu musí nejakým spôsobom skonsolidovať. Ustúpil čierny v tejto partii na A5, aby vlastne pokryl toho pešiaka a zároveň vlastne stále drží aj nejaký vývin pešiaka na D4, pretože on nemôže ísť dopredu, nakoľko kráľ by bol v šachu, takže je vlastne vo väzbe. Takže tá dáma plní aj takú útočnú funkciu. No ale prichádza strelec na C4, čo je klasický normálny vývinový ťah v celej tejto škandinávke, nič ako keby zvláštne. No a zase prichádza tá vec, že nesmieme hrať automatické ťahy, pretože tu je to snáď vo všetkých štruktúrach škandinávskej obrany, že čierny zahrá C6. A tu sa to C6 ešte vyslovene pýta, pretože chcem napadnúť toho blbého jazdca na B5, tak proste zahrám to C6. A je to jednoducho chyba, pretože príde strelec krát F7, šach, doslova ako blesk z jasného neba. OK, král to vezme, že však akože čo sa deje. Lenže príde ďalší šach, dáma na H5, tu už akože spozorniem, že dokiaľ čo sa deje, zahrám nejaké G6. A po G6 príde jazdec na D6, šach, ale pointa je iná. Pointa je, že vlastne ten jazdec odkryje cestu dáme a čierny prichádza vlastne o celú dámu. Po XD6, dáma krát A5, ten čierny je doslova ako keby hodený na úterák. No a ešte si pozrieme takú ako keby odbočku, že po tom šachu na H5 môže teda ešte čierny túto fintu ako keby prekuknúť. Ja som to v tej svojej partii neprekúkol, bohužiaľ. A môže zahrať povedzme král na F6, že teda uhne takýmto spôsobom. No ale potom pokračuje akože drtivý útok toho bieleho. Strelec B2, šach. Opäť nemá veľa možností, král na E6. Jazdec D4, šach. Tu už zase vlastne prichádza tú dámu, takže je to ako keby úplne jedno. A kráľ ustupí asi hoci kam, lebo po šachu s jazdcom moc toho nemáte na výber. A bieli vlastne tú dámu dobe tak či tak. A ešte mu navyše zostane aj ten jazdec, ktorého inak v tej predchádzajúcej kombinácii vlastne vezme na tom D6. Takže veľmi taká akože jedovatá varianta za bieleho, ale odporúčam vám ju, že keď budete hrať s niekým proste tú škandinávku, že vám zahrá tú škandinávku, tak po dáma A5 fakt vyskúšajte to. B4 je taký akože ťah určite nejako prvá voľba, ktorý vám dá engine alebo nejaký strom, ale myslím, že v takých tých top 5 alebo top 3 ťahov sa nachádza a môžete teda toho čierneho, že extrémne, veľmi pekne a nepríjemne vyškoliť. Ja verím, že sa vám to video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite dať odber YouTube-ovému kanálu a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik.